Test. 100% účinný repelent proti komárom bez chémie. Porovnanie pokožka hore, špeciálne oblečenie dolu. Komár hľadá, ale nedokáže prepichnúť cez oblečenie proti bodavému hmyzu. Pozri, skúša, ale neprepichne. Stopercentne účinný repelent proti komárom bez chémie. Link na produkty v prvom komentári. Geoff Anderson oblečenie proti bodavému hmyzu. UV ochrana, elegantné, 100% účinné, bez chémie, vysoko priedušné, rýchlo schnúce, malý rozmer batožine, ultra nízka hmotnosť, mikro performácie, antistatické, udržiava stály vzhľad, navrhnuté v Dánsku.